Takže ahojte všetci, u tohto videa bude zoznamovanie. Takže ja sa volám Markus a moje videá budú zamerané o bábikách, chápete? Ale nie o taký, že ahojte, ja tu mám Barbie z roku 2024, lebo ja sa nezaujímam o tie novšie, lebo tie sú, že sú hnusné, fuj, grc. Akože nie. Fuj, fuj, fuj. No a proste akože ja mám rád Barbiny, vrecky, monsterky. Odraz sa viac nezameriavam na monsterky. Barbiny mám nejaké staré, mám dve možno, že novšie. Neviem, jednu mám novú, ale akože zase teraz novšia, ale to je tiež z roku 2015. Ale ráda sa to ako novšie a je to, sa mi zdá, 50. výročie. Barbie Day Ocean, akože Barbie Day Ocean, chápete? 50. výročie, raz. Akože nechápem. No, a v jednom bude video aj, že ukazovanie, proste, tu je Barbie, tu je tá, tu je tá, tu je tá, hentaj. Henta sa tak volá, henta tak. O Barbinách neviem. To budem všetko hovoriť. Táto sa volá Barbie, toto sú Barbiny. No. Mám monsterky tam hore, potom tu mám bratky, no ako ukazujem, že tak, že kde ich mám, tak rukami, ako poviem sa tak, že kde ich mám, chápete. A to je všetko. A ešte vás chcem upozorniť, že nedelu bude veľký nebude to veľký, ale dosť vzácny unboxing. Ako nebude to unboxing, lebo tá pani mi to nebude zabalovať, viete prečo? Lebo ona je z tohto mesta, v ktorom ja bývam, že ona mi ju donesie. My bývame tak, že ona je z Kvetnej, to je jedno, a ja som v inej ulici. Je to jedno proste. Donesie mi ich pri Billu a dovidenia. Má mi doniesť aj ďalšie, dúfam, že mi dá nejakú zadarmo. Mohlo by byť. A to je všetko. Takže ak sa vám video páčilo, nebudete dať like, odber, verte mi. Budú vychádzať videa určite 2-3 dní. A ešte určite sa pýtate, aké témy videí budú. Takže vlogy, ale vlogy to bude 2-3 videa možno, že, ale neviem, akože, neviem moc určiť, ale cez leto skôr by mohli byť vlogy. Teraz cez zimu, no neviem, povedzme, neviem, fakt, neviem. Iba cez leto možno, že. Neviem. A môžu byť potom o bábikách, ako som už spomenul. A potom budú aj, že storytimey. A v jednom videu si môžeme ukázať moje zvieratá. Mám 3, 2 škrečkov a 1 psa. Môžeme si ich ukázať na videu. A ešte niečo som chcel, že ako, že budem natáčať, ale som zabudol, ale nevadí. Ak sa vám video páčilo, ešte raz nezabudnite na like, odber a milujem vás. Bye bye, ghouls!